vypočujeme aj tú, ktorá bola urobená preto, aby pravda spravodlivosť, ktorý sa zatiaľ platí na Slovensku. Pretože už naozaj máme toho dosť. Už bolo toho moc. Takže... Takže za 10, Allez, putain! 4, 3, 2, 1, Dobrý deň, Banská Bystrica. Dobrý deň, Banská Bystrica. Raz. Je. Hlavy. Pozor, klinek. Cíte ma neví. Como je zima, nech si sa zatancuje. Toto som malou. Toto je elektropin od medzemi. Najlepší hip-hop festival tu robí jopo. Jak hovorí Roša do rytmu z jakým topo. My ty nežil do kýka, začal tropí topo. Každý